OK. Tak ahojte priatelia, srdečne vás všetkých vítam. Teším sa, že ste dneska prišli, našli čas i v týchto horúčavách, nie len u nás v Banskej Bystrici, ale v Nových Zámkoch je to určite veľmi ťažké. No a ja dneska som si pripravila pre vás, niekto dáva slajdy, ja mám tu taký pomocný materiál, že prečo sa rozhodnúť pre Forever a najväčšia príležitosť na svete, že splňte si svoj sen, pomôžeme vám. Čo myslíte? Môžeme si s Foreverom splniť svoje sny? Určite áno, určite áno. Máme tu ľudí, ktorí si plnia svoje sny, veď Marika, Mirka a všetci ďalší, už od manažérov dá sa povedať, hej, že žijú troška ten iný život, od Miky Berkič a 10 000, ba 100 000 ľudí na svete si plnia svoj sen vďaka firme Forever Living Products. Predvčerom sme spomínali nášho Rexa Móna a on hovorí, najväčším problémom na svete je prázdna peňaženka. Ak chcete znížiť počet trpiacich ľudí, dajte im šancu na slušné živobytie. A to firma Forever ozaj ponúka. Takže 10 000, 100 000 ľudí po celom svete využíva túto šancu a plnia si svoj sen. Záleží však na nás, ako pristúpime k tejto šanci. Zimomriavky mi idú. Čo všetko urobíme, či na začiatku ideme naplno do toho. Marika je náš príklad, tá sa pustila, uvedomila si, čo firma ponúka, alebo dáme na ľudí, že to nie je ono, čo si sa zbláznila a tak, ale skutočnosť je niekde inde. Keď sa rozhodneš a urobíš všetko preto, tak môže si plniť svoj sen. Už od manažérov, preto aj vám apelujem na vás, ktorí nie ste manažéri, už od manažérov sa nám ľahšie dýcha a to je to, že dovolíme si zdraví byť, dovolíme si mať produkty, môžeme každý deň piť aloje, hej, nech snívate o čomkoľvek, tu môžete dosiahnuť. Napríklad krajší, väčší byt, dom, máme tu príklady, napríklad ja vďaka Foreveru auto mám. Môžete snívať o novom aute, o novom byte, o dome, záleží o tom, ako sa my k tomu postavíme. Ďalej cestovanie, kto rád cestuje. Máme možnosť, príležitosť robiť biznis z domu, z bytu, podnikanie. Niekedy sme tak, že sme museli sa s ľuďmi stretávať. Aj dneska, ale niekto robí len cez sociálne siete. Príležitosť je obrovská. No a že prečo Forever? Ja by som sa teraz zamerala na 10 kľúčových ukazovateľov významnej MLM spoločnosti, že či toto spĺňa aj naša firma Forever Living. Lebo poviem vám, v poslednom čase sa stretávam, veľa firiem prichádza, veľa firiem odchádza, veľa ľudí odchádza, pretože nespĺňa ich sen, že nemôžu ísť vyššie s peniazmi, zárobkami, tak odchádzajú. Hej, vznikajú slovenské firmy, vznikajú české firmy. A ľudia mladí, ktorí chcú ísť vyššie s platom, odchádzajú odtiaľ. Alebo ďalšieho poznám z Martina. Martuška, prepáč, že čakajú ľudia na potvrdenie. Čakaj, view, áno, dobre. Prepáčte. No. Dobre. Alebo ľudia
stretla som sa nedávno, jeden známy 7 rokov podnikal v Európe, doniesol firmu z Ameriky, 8 mesiacov mu trvalo a 7 rokov tu podnikal a zrazu americká firma ho odstavila. Rozhodol sa, že ide sám vytvoriť niečo. No ale teraz choď do takej firmy. Hej, akú máš záruku? Aké sú tam peniaze? Aký je tam produkt? Takže veľa sa s týmto stretávame. No a ja som si teda vybrala pre nových ľudí, ktorí prichádzajú do Foreveru, že firma Forever spĺňa 10 kľúčových ukazovateľov významnej MLM spoločnosti. Poprvé, je to kvalitný produkt. Napijem sa. Aha, toto mám Tajsko. Pijeme z našich hrnčekov Marika Svetových. V prvom rade je to kvalitný produkt. My vieme, že ten kvalitný produkt, bioalo je najnovšie. Hej, včelie produkty, doplnky výživy, kozmetiku, chceme chudnúť. Čo je výhoda Foreveru? Že ja tu mám úplne všetko, čo potrebujem k zdravému životu, pohodovému životu, mať energiu, pomáhať svojej rodine a pomáhať celému svetu, tomu, kto chce. Máme výskumníkov, máme tie najlepšie produkty a preto vieme, že keď niečo odporúčime, máme skúsenosti, že tie produkty naozaj fungujú. Čiže kvalitný produkt, bez problémov to môžeme povedať, že 100% máme. Žiadne straty. Sú spoločnosti s marketingom, kde vlastne vaše úsilie odmenia, ale nie z každého človeka máš príjem. U nás je to tak, že ako náhle kohokoľvek zaregistruješ, z každého máš bónus. Viď Miki Berkič, je výhoda, keď zaregistruješ lepšieho ako, vidím ďalej, potvrdím, keď zaregistruješ lepšieho ako si ty, hej, ale doživotne z neho máš peniažky. Takže žiadne straty z ľudí, ktorých privedieš, ktorých zaregistruješ. Tretí bod je, žiadne poklesy z dosiahnutých pozícií. To v našom Foreveri máme. Stane sa asistent supervízora, kúpiš krabicu, hneď môžeš mať ďalšiu objednávku, 30% zľavu, môžeš ďalej registrovať, nespadneš z tejto pozície, 30% zľava na nákup produktov ti ostáva, 38% na supervízor, 43% na asistent manažéra a manažér 48%. A potom plus ďalej diamantové bónusy. Takže žiadne poklesy. Bonusy vyplácané v maloobchodných cenách produktov. To znamená, že bonusy sa počítajú my nakupujeme vo veľkoobchodných, ale počítajú sa z maloobchodných, čiže z vyššej sumy, minus DPH. Overená finančná stabilita. To sa ani nemusíme pýtať. Naša firma stále rastie, je bez dlhov, má históriu. Hej? A 6. bod, minimálne 5 rokov, aby mala pôsobenia na trhu. Lebo ľudia utekajú do firiem, ktoré prichádzajú na trh, ale nemajú záruku kvality produktu, nemajú záruku kvality financií, stability firmy, kdežto my sme na trhu 46 rokov. My sme na trhu 46 rokov. Sme v 168 krajinách. Čiže možnosť po celom svete získavať bonusy. Ja som si práve včera ďakovať, lebo mi karta Visa skončila v Amerike, mám tam okolo $600, tak som sa prihovorila
četovala som, skúšali ma, kedy som mala posledný bonus, koľko bonus a tak ďalej. Takže karta mi príde. Hej, v Čechách sa mi teraz rozbieha biznis, čiže mám asi v 15 krajinách a všade, kde vlastne mám nárok na bonus, tieto bonusy dostávam. Ďalej máme rôzne možnosti príjmu. Po 7. Čiže nie len príjem z vlastnej práce, ale ako motivačné bonusy. Sú to chairman bonusy, 13. tzv. 13. platy, automobilový program, potom je tu ako Eagle Manager, cestovať vieme, globálne rally, európske rally, najbližšie Londýn, Cannes, teraz máme súťaže, letná súťaž, môžeme ísť na večeru s pani novou riaditeľkou. Takže toto všetko firma splňa. Spotrebný tovar. Čo sa týka, to je obrovská výhoda tým, že firma je na trhu 46 rokov. My tu máme ozaj produkty na všetko. Od kúpeľne, zubnej pasty, šampónov, sprchovacích šampónov, deodoranty, aloe nápoje, včelie produkty, všetko v top kvalite. Chceme chudnúť, chceme detoxikovať na mozog, cievy naše. To všetko my tu máme od našej firmy Forever. A čo je výhoda? Že nie všetci idú s nami do spolupráce, ale máme zákazníkov, ktorí si nakupujú minú pastu, minú deodorant, šampóny, doplnky výživy, aloe minu. Vlastne nakupujú pre vlastnú potrebu. Čiže dajme príležitosť aj pre zákazníkov, pre spolupracovníkov. Hej? Rozsiahla podpora predaja. Mávame Success Day. Nedávno pán riaditeľ chodieval za nami. Školenie Koštovka aloe v Bratislave, v Nových Zámkoch, vo Zvolenie v Košiciach. Teraz pani riaditeľka sa chystá. Čiže Forever chodí za nami. Dajme príležitosť ozaj Forever dostať do každej rodiny. Je to o nás, čo preto urobíme. No a medzinárodný charakter. Je to spoločnosť s niekoľkoročnými dokázateľnými úspechmi, ktorá má pobočky po celom svete. My hovoríme 160 krajín a viac. Minule Marta Omachel hovorila 168 krajín. Takže naozaj máme možnosti, príležitosti, ak máme priateľov, alebo kto vie jazyk, aj keď neviete jazyk, Slováci sú po celom svete. Hej, dať príležitosť hovoriť o tom, ukazovať. No a čo tu máme ďalej? Pozriem sa. Ako sa stať úspešným? Mám tu niečo také, že v prvom rade rozhodnúť sa, či chcem ísť do biznisu a či ma odradí niekto, či vydržím, či urobím všetko preto, aby som bol úspešný. Mať obrovské ciele, pracovať, splniť si svoje sny, pracovať na nich, prahnúť po vedomostiach, musíme sa vzdelávať bez vzdelávania, pracovania na sebe, či sú to knihy, či sú to videá, či sú to rôzne afirmácie, príležitosti, možnosti je aj zdarma, alebo si zaplatíte. Konať vo veľkom, rozprávať sa s každému hovoriť o Foreveri, o aloe, o produktoch, hej, nájsť podobne zmýšľajúcich ľudí,
čo je dneska jednoduché? Ani vo firme byť zamestnaný, ani nikde. Takže buď sa popasujeme s tým, že hľadáme ľudí a nájdeme ľudí, nájdeme na našej frekvencii, vieme im pomôcť, keď sa oni rozhodnú a robíme biznis naďalej. Zúčastňovať sa, a toto, čo Marika hovorí, zúčastňovať sa na stretnutiach. Či je to Success Day, či je to naše diamantové stretnutie v Turecku. Zmýšľať pozitívne, nastaviť našu myseľ, nedovoliť našim negatívnym myšlienkam, ktorých máme 60 000 denne. Takže a ďalej robiť to poctivo, nevymýšľať, že niečo lepšie vymyslím, ako rýchlo uspieť, rýchlo zbohatnúť. Žiaľ, poctivá robota, že kúpim produkt, vyskúšam, posuniem to ďalej, hovorím pravdivo, hej, lebo všetko to nepravdivé sa mi vráti. Takže tu mi niekto niečo píše, neviem, vidíte vy. Čakajú ľudia, aha, ešte na potvrdenie. Jedného som videla človeka. Takže je na nás, ako pristúpime k tomuto biznisu a čo si zaslúžime. No a ešte mám tu 7 tipov, ako odstrániť strach z kontaktovania ľudí. Vieme vypnúť, vieme. Dobre. 7 tipov, ako odstrániť strach z kontaktovania ľudí. V prvom rade musíte 100% veriť v silu a spravodlivosť podnikaniu MLM. Ak neveríte MLM, tak žiaľ, ťažko je budovať svoj biznis. Hej, veriť tomu, že viete tu získať slobodu finančnú, viete získať zdravie, viete prijať ľudí na vašej frekvencii, vy si vyberáte. V tomto všetko vám vie pomôcť sponzorská línia. Po druhé, uvedomiť si hodnotu, ktorú máte pre ľudí. To sú naše produkty. To je náš marketing forever. Hej. Toto všetko, ak ja chcem ponúknuť niekomu, musím si byť v tom istej tej hodnote, že marketing áno, MLM, že hodnota našej firmy s čistým svedomím ju viem odporučiť a kontaktovanie začína už pred samostatným oslovením. Ja, keď chcem niekoho osloviť, ja sa musím nastaviť, že áno, hľadám ľudí, alebo prídu ľudia, ktorí práve potrebujú či naše produkty, alebo hľadajú privyrobiť si a ja im to viem ponúknuť. Predtým si nastaviť motivačné video alebo knihu nejakú prečítať a aj keď idem do mesta, ísť s tým, že vlastne stretnem človeka. Sledovať potreby ľudí. Na internete vidíme, kto o čo sa zaujíma, keď sme v rôznych skupinách, prihlásiť sa človeku, opýtať sa, čítal som, že máš takýto problém, napísať mu, viem ti pomôcť. Čiže to sú možnosti. No a naučiť sa počúvať ľudí. Nie každý sa hodí do vášho podnikania, to vieme. Hej, že nie každý, my ľudí vieme osloviť, ale neberte to osobne, keď vám ľudia povedia nie.
prijímame ľudí, tých, ktorí chcú. Ktorí áno, keď im povieme, oboznámime ich s produktami, s firmou a povedia áno, chcem, alebo neskôr rozmyslím si zapísať si a neskôr ho osloviť. Takže asi takto z mojej strany všetko, celý biznis a všetko je o nás, ako sa rozhodneme, čo preto urobíme, koľko preto urobíme, koľko času venujeme. Môžeme mať aj šťastie, že rýchlejšie nájdeme ľudí a vlastne tým sa posúvame ďalej. Asi tak, priatelia, čo som vám dneska chcela povedať. Ďakujem vám, že ešte mi tu niekto čaká. Ďakujem vám, že ste prišli. Neviem, Marika, ak by si ty ešte chcela niečo doplniť. Tak, ďakujem ti, Martuška, perfektne všetky fakt také body si vyzdvihla, ktoré naša spoločnosť má. A fakt 100% si vieme byť istí v kvalite produktov. Ja už tiež 27 rokov používam, celá moja rodina, produkty a sú výnimočnej kvality a to je vždy najdôležitejšie. Že firma vypláca každý mesiac bónus 15. a keď je niečo náhodou na víkend, tak skôr. Aj to je úžasné, že mnohokrát sa stretávajú ľudia, že nie sú vyplatený z toho a že je spravodlivá, tak to potom uvidíme, dokoľko si zaslúži, presne toľko dostane, ale tu je výnimočné aj to, že firma zo všetkých našich spolupracovníkov, komu sme kedykoľvek porozprávali o našej spoločnosti a my sme vytrvali a naďalej šírime dobré meno firmy Forever Living Products a podelíme sa s našimi skúsenosťami, tak môžeme sa na túto firmu 100%, 1000% spoľahnúť vo všetkom. Aj vo vedení firmy, aj v kvalite produktov a marketingový plán je bezkonkurenčný. Čiže odporúčame každému, nech sa k nám pridajú, nech vyskúšajú a nech konajú, lebo bez first food nikto nemôže byť. Bez našich produktov si dovolím tvrdiť, že nie je dobré byť, nie je skvelé byť. Tak. Fakt všetko sa dá, lebo keď človek používa produkty, vidieť to na ňom a ja som veľmi pyšná na teba, Martuška, že ty aj v tvojom veku, že sa snažíš, že vyzeráš perfektne, rozmýšľaš perfektne, že máš také vedomosti a také skúsenosti, ktoré dámy v tvojom veku. Ďakujeme za to, Marika. A je to pre každého Forever. Od 18 rokov, minule som práve počula jednu 17-ročnú kočku, že ledva čakám, kedy budem mať 18 rokov. Je to pre každého, pre naše deti, pre ich mamičky, pre ich babičky, možno, že niekedy aj pre prababičky, lebo každá veková kategória si tu môže nájsť perfektné produkty. Treba ich používať dlhodobo. To je najväčší zázrak a tajomstvo. Dlhodobo treba používať, lebo fakt aj ja pijem kolagén už rok aj niečo a moja kadernička je úžasnutá, že ak mám perfektné vlasy a vidieť to na pokožke. A včera som mala narodeniny a Paťka sa pýtam, no koľko mám rokov? Až 46. Ako môžem mať 40? Dobre, tak 56. Paťko, mi tak pekne napíš 66. Nika. No, takže fakt, že dámy aj v takom veku môžu vyzerať perfektne, môžu sa cítiť perfektne. Marika, dodatočne, ja som aj včera, tak? Ale všetko len to najlepšie prajeme. A ako ja som hovorila predtým, že do 100 v dobrom zdraví ešte sme nepili ani aloje. A teraz, keď aloje pijeme, tak fakt je možné, ak niečo iné nepríde, do 100 v dobrom zdraví. A náš rozum, naša myseľ, to, že techniku používame, hej, cez 70-ky, veď niektorí nevedia počítač zapnúť, hej, takže my si ozaj ďakujeme a ďakujeme, že mladí prichádzajú medzi nás, mladneme s nimi. A to, čo ty hovoríš, že to som zabudla, áno, že firma 15. vypláca
sú firmy, ktoré dávajú na faktúry a keď ľudia nezaplatia, nedostaneš výplatu v ten mesiac. My sa toho báť nemusíme. Hej, chytia ľudí, že ľudia dostanú na faktúrku a sú tam, ináč by nerobili biznis. U nás je čistá práca. Kúpiš aj v obchode, bez peňazí ti nedajú. Kúpiš, zaplatíš, ale či máš bonus 100 €, či máš 5 000, 10 000, 30 000, peniaze máš. To je obrovská výhoda. Hej? A forever je sila lásky. Produkty fungujú, to verte. A navyše ešte forever funguje aj tak, že je zlé počasie, ale keď forever ide, robia sa zázraky, aj to počasie, slnko vyjde, takže forever je určite požehnaný. Vďaka Rexovi, Gregovi a všetci teraz, ktorí sú tam, robia len to pre nás. Rex dal život za to, aby sme mali to najlepšie, aby sme boli zdraví, aby sme mali peniaze. Veď vlastne v 78. zakladal firmu preto, aby bola zdravá jeho rodina, aby my všetci, ktorí chceme na celom svete, boli sme zdraví a finančne slobodní. To bol jeho cieľ a dneská firma je v 168 krajinách. Nie je to 46 rokov, kvalita len rastie. Takže ďakujme. Kto sa môže pochváliť, že má úplne všetko? Či sú cievy, detox, chudnutie. Ja, keď mám manažer 48% zľavu, my nemusíme nikde inde nakupovať, Marika, že niečo mi chýba. Hej, ja tu mám všetko. Takže to je obrovská výhoda a ďakujme za to a vážme si to. Aj vy noví, ktorí budete vidieť toto video a prichádzate, uvedomte si, o čo ľahší život my máme, keď máme forever. To zdravie je na nezaplatenie pre nás, pre našu rodinu a všetkých okolo nás, ktorí to chcú. Hej? A peniaze ako dôchodcovia, no čo by sme si mohli dovoliť? Veľa je takých ľudí, no žiaľ nič preto neurobili, aby sa lepšie mali, aby mali ďalší príjem. Plakať vieme všetci, ale treba stať a urobiť nejaký krok a možnosť, príležitosť je tu pre každého. Tak ako hovoríš, od 18 chystáme sa aj do 90. Keď nám Pán Boh dá. A vďaka fokusu nám to myslí, nám to páli. Nezabúdame. Veď ja, Pane Bože, zo školy žiaci býva... Čo sa mne vybavuje v tejto mojej hlave? Vďaka Bohu. Ja až sama žasnem, oči otváram niekedy. Marta, kde to berieš? takže aj vy, mladí, ak si chcete udržať rozum v pohode, zabúdanie, veď dneska mladí zabúdajú. No a je veľa Alzheimera. Mladí ľudia, 18, 20, 30 roční, dostávajú 25-roční, no ale ona má mamu pani doktorku. Tieto produkty nie. Neurobíme nič, priatelia. Ja hovorím, je požehnanie pre nás, ktorí sme si uvedomili, že áno, tieto produkty. Že o tom máme ľahší život. Áno. A ďakujeme ti veľmi pekne, si úžasná. Už aj čas nám prešiel. Ďakujeme. Treba o tom rozprávať, veľa rozprávať, často, aby to ľudia začuli a budú s nami šťastní. Majte sa krásne. Ďakujem pekne, Martuška, prajeme vám krásne ešte večer. Ďakujem a ja krásne všetkým, že ste prišli, aj tým, čo si pozriete zo záznamu. A to ponúkajme aj mladým ľuďom. Veľa mladých ľudí zomiera a je problémov. Takže pomôžme, kto si dá. Nech sa páči. Ahojte, ďakujem, že ste tu boli, priatelia. Ahojte, Martuška. Vypínam, ahojte.